nám robí ambasádorku už dlhšie. My sme kedysi mali ešte iný obchodík a Lenka miluje šperky Toma Savo a preto to bola pre ňu aj čest. Veľmi sa z toho tešila, keď som ju oslovila, aby nám robila ambasádorku pre dámsku kolekciu Clemenceau. A takisto Roman Juraško je veľmi príjemný človek, ktorý je veľmi štýlový a elegantný a tieto šperky sú pre mladých, štýlových, extravagantných ľudí, ktorí takto vyjadrujú to, čím sú. Veľmi sa tešíme na diplomatický pás a imunitu, ktorú budeme mať a budeme môcť chodiť, vieš, to majú taký ambasátor. Ja sa teším, no, imunita už je. Áno, to je perfektná vec, takže to aj proti chrípke a proti ostatným veciam sa celkom hodí. Takže na to sa veľmi tešíme, ale zároveň si aj vážime, že sme sa mohli stať tvárou tejto značky. Je to také iné, no, nie je to taký prvý plán, páči sa vám. Šperky, hlavne veľké šperky a veľa šperkov. Čiže ja som veľmi rada a vďačná za to, že som sa stala ambasádorkou tejto značky. Muži a šperky, to je u nás ešte trošku také tabu, mám pocit, na Slovensku. Ono to je vo všeobecnosti všetko. Vždy, keď chlap robí niečo, čo je spojené s estetičnosťou alebo s nejakým zdobením sa, tak je automaticky označený za homosexuála, metrosexuála alebo akéhokoľvek iného sexuála. Ale ono je to v princípe, akože chlapi sa vždy nejakým spôsobom zdobili. Už v afrických kmenoch boli nejakým spôsobom opírsovaní, ozdobení a tak ďalej. A hoci kde, v každej kultúre. Čiže je to také celkom normálne a ja si nemyslím zase, že je to prehnané si zavesiť napríklad takého hada na krk, alebo si dať nejaký náramok na ruku, alebo čokoľvek také. Zase musí to mať istú hranicu. Je. A všetko je otázka istej miery. Miera musí byť, netreba to preplácať, netreba to prehnať, ale keď je miera, tak je to... Dobre, asi hada na prsia. To som chcela presne povedať, že ty si normálny dobrovoľný, chováš hada na prsia. Áno, ale už dnes to asi tretíkrát musím zopakovať, že som sa dozvedel, bol mi teda povedané, že vraj had je symbolom sexuálnej energie, tak ja si kladiem otázku, že či prišli na to, že mi chýba sexuálna energia, alebo naopak, že vyžarujem takú, tak neviem, teda každopádne. Dobre, dosť bolo o hadovi, dobre, dosť bolo o hadovi. A nemajte ho radi, hej, nemajte ho radi.